Virtuálna prehliadka hotela Palota Salo, 6. časť. Momentálne sa nachádzame v salóniku, ktorý aj kedysi slúžil ako salón a kaviareň. Jeho najkrajšou časťou je trojdielne farebné sklenené okno s olovenou intarziou, ktoré zobrazuje kráľa Mateja a Beatrix počas poľovačky. Pri projektovaní hotela chcel Kalma Lux navodiť atmosféru poľovníckeho zámku a tak vznikol nápad, aby sa v budove objavil aj najvýznamnejší panovník stredoveku, najmä preto, lebo kráľ Matej často chodil na poľovačky do pohoria Bük. K atmosfére lobby bar do značnej miery prispievajú dva obrazy, nachádzajúce sa oproti sebe. Obraz nad krbom pripomína víťazstvo Jánoša Huňadyho v Nándor Fehérvári, na obraze Turci práve skladajú zbrane. Na počesť tohto víťazstva sa zvony rozozvučia každý deň na poludnie. Krb pod ním vyhotovil Józef Čapulheim z tesaného kameňa, v ktorom za chladnejšieho počasia zakúrime a vytvárame v salóniku príjemnú atmosféru na pitie kávy, čaju či horúcej čokolády. Hotel mal pôvodne 3 krby, no dnes je možné používať len tento jeden. Ďalší obraz zdobí náprotivnú stenu, na ktorom Ľudovít Veľký víta benátsku delegáciu, prinášajúcu relikvie svätého Pavla Pustovníka. V pozadí vidieť hrad Diósgyőr. Pravdepodobne takto vyzeral v pôvodnom stave. Obidva obrazy sú dielom Ferenca Helbinga. Jeden zo zaujímavých príbehov v našej publikácii Pohľadnice z paláca, vydanej k 90. výročiu hotela, hovorí o unikátnej, prestížnej udalosti, ktorá sa konala v roku 1939. V hoteli Palota Salo Lilafüred bol usporiadaný prvý domáci festival, Národný filmový týždeň. Organizátori si vybrali z viacerých možných lokalít Lilafüred. To, že Palota Salo a jeho okolie nebolo maďarskému filmovému priemyslu neznáme, malo určite svoju váhu pri rozhodovaní. O pár rokov skôr totiž v Lilafürede nakrúcali časť jedného z najväčších filmových hitov 30 rokov, film Mešautu. Počas filmového týždňa sa personál Palota Salo snažil zabezpečiť pre hosti bezstarostnú zábavu, no napriek tomu sa v tých dňoch v Lilafürede rozšírila hláška, podľa ktorej z jednej whisky bude 100. Podľa rozprávaní v podvečer prvého dňa veselá skupina novinárov prichádzajúca na festival, nadšená z otvorenia filmového týždňa, chcela začiatok podujatia oslaviť nejakým ušľachtilým nápojom. V bare hotela si objednali whisky, k čomu sa podľa rozprávaní pridali aj ostatní ľudia, sediaci v bare. Jeden drink nasledoval druhý a čoskoro sa minuli zásoby hotela. Novinári a filmári, ktorí sa k nim pridali, behom niekoľkých minút sa doslova valili do Miškolca, kde tiež spravili veľké upratovanie na fronte whisky. Tak sa z jednej whisky stalo 100. Na otázku, či môžeme uveriť hodnovérnemu novinárovi, ktorý príbeh porozprával, odpoveď už nikdy nedostaneme, ale faktom je, že hosťom filmového týždňa neskôr už nič nechýbalo. Počas druhej svetovej vojny hotel obývali nemeckí a potom ruskí vojaci a od 50 rokov sa stal rekreačným strediskom odborového zväzu. V 90 rokoch bol hotel rekonštruovaný a modernizovaný v duchu danej doby a atmosféry a služby boli značne rozšírené. V roku 2015
Palota Salo Lilafüred vďaka architektonickým aspektom a kvalite služieb stal národným pokladom maďarských hodnôt podľa zákona o Hungarikách.